Ahojte, dobrý deň. Moje meno je Lucian Rexa a rád by som vás privítal v našom pilotnom dieli podcastu Leadership by Porsche. My v Porsche Slovensko si myslíme, že rovnako ako sú výnimočné autá a Porsche, sú výnimoční a inšpiratívni majitelia týchto aut. Radi by sme vám ich postupne predstavili. Do pilotného dielu podcastu Leadership by Porsche prijal pozvanie Roman Malček. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Ahoj, Lucián. Ahoj, Roman. Roman je majiteľ spoločnosti Redox. Je to sponzor Peti Vlhovej, odborník na odpadové hospodárstvo, coach a môj dobrý priateľ. Rád by som na začiatok uzrejmil jeden malý disclaimer, že od 3 rokov sa dosť výrazne zajakávam a kokcem a na to, aby som dnes takto aspoň trocha plynulo rozprával, museli moji rodičia minúť toľko peňazí, že by z toho bolo nové Porsche. Rád by som uviedol, že hovorí sa, že no risk, no story, no Porsche. Roman je symbolom úspechu na Slovensku, aký sa nevidí. Ak ste dnes išli do práce alebo ste videli smetierské auto, pravdepodobne ho dodala pre mesto alebo komunálne služby Romanová spoločnosť. Na začiatok, Roman, sa ťa spýtam, čo už si viacerí všimli, ako sa ti podarilo dostať na smetierské auto Peťu Vlhovú? Tak príjemný dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie ešte raz. A ten príbeh s tou Peťou vlastne ako keby symbolizuje celý ten môj život. A nie tým, že sa to podarilo v krčme, ale to prvé stretnutie bolo na pretekoch, čiže bolo to v súťaživom prostredí vo Flachau v Rakúsku, kde po pretekoch Petín tým oslavoval jej úspech, jej pódium, bolo to pred 6 rokmi. A ja zo slušnosti som sa chcel poďakovať za ten úspech a zagratulovať týmu, že sa to podarilo, takže som oslovil jej otca, šéfa týmu Igora Vlhu. S tým, že ja som odtiaľ a robíme takú zaujímavú ako činnosť. On bol zvedavý, mal 1-2 otázky a tie otázky boli kritické. Ja poznám vašu techniku a mne sa na tej technike, ja som strojár, nepáči to a to. Tak sme sa dali do reči, že vlastne je to niečo úplne mimo ako lyžovania a ja som nabral odvahy a v tej odvahe som sa opýtal teda, či má nejaké voľné miesto pre moju spoločnosť, ideálne na prilbe, tak sa zasmial, mávol rukou, že takých by bolo. Mne to nedalo, takže som dobiedzal a dal mi vizitku, že nech sa po sezóne stretneme, ale bol si istý, že sa nestretneme, že to nejako v rámci tej eufórie z toho víťazstva ma prejde nejako. No a my sme sa stretli. Uh-huh. Takže sme sa stretli a takisto to ešte nebolo nejakým spôsobom dohodnuté, nejakým spôsobom to nebolo vyarendované, on to bral ako nejakú spoločenskú možno povinnosť, to stretnutie, ale bol prekvapený, že na takýchto stretnutiach, kde sa dizajnujú reklamné plochy, tak sa vyťahne minimálne nejaký notebook a je to nejaká pekná vizualizácia, ako by tie plochy mohli vyzerať a ja som namiesto notebooku vyťahol denník Šport a tam bola odfotená Peťa, zobral som pero a nakreslil som na jej stehno a na jej rameno nejaké plochy, či by to bolo možné. Takže Petin otec, ako šéf týmu a generálny manažér Rišek Galovič boli tak z toho v šoku, že takéto rokovania nemajú bežné a sadli sme si, chemicky sme si veľmi sadli. Uh-huh. No a potom už to šlo a dnes po 6 rokoch dá sa povedať, že aj s manželkou, aj s našimi deťmi sme členmi nie týmu Vlha, ale rodiny Vlhovcov. Sme veľmi dobrí rodinní priatelia, čo je náročnejšie, lebo prechádzame vlastne úplne všetkým, čo tá Peťa zažíva. Čiže nie len to, čo vidieť navonok, to pekné, ale aj tie chvíle bolesti, slz a možno ťažších dní. Chápem. Roman, tvoj príbeh je inšpiratívny v tom, lebo z ničoho si vybudoval veľmi úspešnú spoločnosť. Tvoja firma Redox pôsobí v Lučenci. Prednedávnom oslavila 20 rokov. Ja som v úvode spomínal, že hovorí sa no risk, no story, no Porsche. Aké prekážky si musel prekonať na začiatku, aby si dnes mohol
povedať, že na smetiarských autách, ktoré dodáva Redox, je Peťa Blhová. Ako sa ti to podarilo? Alebo skús nám viac povedať o tom, čo si musel prekonať, alebo nejaké nástrahy, ktoré malo to tvoje podnikanie. Možno v detstve bola prvá prekážka, moja chuť a nebohá sestra, ktorá odmietala sa so mnou v sobotu alebo v nedeľu ráno hrávať na obchod. A odmietala to preto, lebo ja som v tom obchode, my sme si urobili obchod, ten kryštál, ktorého za socializmu v každej domácnosti bolo veľa, tak sme poukladal som na nejaký stôl a ja som jej ho predával. A ona nechcela byť kupujúci, ona chcela byť tiež predávajúci a ja som chcel byť veľmi len ten predávajúci, nie kupujúci. Rodičom som vybrakoval peňaženky a hrali sme sa na obchod. A možno v 7-8 rokoch mi veľmi zvláštnym spôsobom voňali peniaze. A dodnes si pamätám vôňu 10, 20, 50, 100 a 500 korunáčky. Každá mala inú vôňu, najvýraznejšiu vôňu mala 100 korunáčka. Bola zelená a farbila ľuďom peňaženky. Tie peňaženky z nej boli zelené. Aha. A od malička som mal taký zvláštny vzťah k peniazom, ja som ich nikdy ma nezaujímali ako mamon. Tie peniaze boli pre mňa ako nepodstatné v tej hodnote, ako to vníma väčšina ľudí a pre mňa boli taká zvláštna energia. Takže ja som od malička vlastne začal si zarábať nejako peniaze, tak zvláštne kolotočiarom som predával v 13-14 rokoch časopisy Bravo a Popcorn dovezené na čierno z Nemecka a stále chodil som po brigádach, v 15-16 rokoch som začínal byť samostatný a v 18-19 rokoch som začínal predávať autá. A mňa nikdy nezajímalo to, koľko som zarobil. Mňa zaujímal ten obchod. Miloval som od malička obchod a vedel som, že ho budem vždy robiť. Akurát som nevedel celkom presne, že s čím, ale v tej chvíli mi to bolo jedno. Myslel som si možno, že osobné auta, alebo som autičkár, miloval som vždy auta, ale nakoniec netušil som, že budem predávať veľké špeciálne náklady, aký úplne špeciálnu techniku. Takže vedel som, že určite budem podnikať, vedel som, že určite sa budem venovať takémuto typu ako biznisu. A zvláštne je, že nikdy som ten obchod nepočítal na zisk. Vždy mi išlo o to mať to v polohe win-win, byť spokojný aj na jednej, aj na druhej strane. Ono to znie veľmi ako klíše. Ale skutočne ten dobrý pocit, že tá silná spätná väzba, že z toho tá druhá strana je spokojná rovnako ako ja, ten bol kľúč k tomu. Až neskôr som pochopil, že tým základom bolo to vybudovanie si hneď od prvého impulzu, to vybudovanie si dôvery. A to sú všetko dnes také možno coachingové klišé, ale je to veľmi jednoduché. Základom je vždy tá dôvera a ten dobrý pocit z toho obchodu. A o tebe je známe, že si aj osobný coach. A skús nám ty prezradiť, že tento podcast je aj o lídroch, o inšpiratívnych majiteľoch, ktorí vlastnia Porsche. Aké sú vlastnosti lídra, alebo čo sa vlastne ľudia často pýtajú, že kým by sa mal človek stať, aby si mohol kúpiť to Porsche? Tak myslím, že lídrom sa ľudia nerodia. Ja som presvedčený o tom, že lídrom sa človek musí stať. A musí sa ním stať na základe vlastných životných skúseností, ktoré prežije, vlastného vzdelávania, sebavzdelávania, neustáleho, permanentného. Musí mať k tomu možno nejaké základné predpoklady, to znamená, že mal by to byť charakterný človek. Ten charakter stačí na to, aby ako základný kameň toho, aby ten človek bol lídrom. Bez toho to nie je možné. Môžeme mať akékoľvek stupeň vzdelania, môžeme mať akékoľvek obrovské znalosti, IQ 200, ale bez dobrého charakteru sa nikdy nestaneme lídrom. Takisto je veľmi dôležitá empatia. To znamená, že schopnosť sa pozerať na svet očami druhej, tretej, štvrtej strany. A pochopiť, čo chce tá druhá, tretia, štvrtá strana. Netlačiť na pílu, počkať si na to, aby naozaj každá tá naša životná situácia aby sa vyjasnila, vykryštalizovala a v tom nejakom kľude sa našlo to základné riešenie tej životnej situácie. To platí rovnako pre biznis aj pre život. Všetky tieto pravidlá platia obecne.
Nemôžeme to generalizovať, že niečo platí len v škole, niečo platí len v rodine a niečo platí v biznise. Všetko platí generálne. Ja som nevedel, že budem nejakým lídrom v biznise, ja som nevedel, že budem kaučom. Ja som vedel, že budem sa živiť prácou, ktorá ma baví. A nemal som to naprojektované, nemal som vysnívaný príbeh, že ako si postavím firmu, ako budem mať toľko a toľko zamestnancov. Ja som mal práve, že naopak, to, čo ten líder nemá. Ja som mal obrovský strach. Preto som sa na začiatku toho podnikania v roku 2002 rok som presvedčal môjho kolegu v štátnej firme, kde sme robili spolu obchod. A ten pán mal 56 rokov, aby do toho šiel so mnou spolu. On mi bol ako otec a v ňom som mal istotu, že má za sebou životnú skúsenosť. Ja som mal 26 rokov, ja som žiadnu skúsenosť poriadnu nemal. Ale mal som tú chuť a tú odvahu do toho samozrejme s ním ísť. A to je ten zvláštny príbeh, že vlastne mali sme ten Redox na poli, sme ho založili 50%, dva podiely, dvaja spoločníci, nemali sme zamestnancov. Rok sme ho pripravovali a v prvý deň fungovania mojej spoločnosti Redox, našej spoločnosti Redox, mi oznámil, že je to ten posledný deň, kedy mi to musí povedať, že do toho so mnou nejde. Lebo sa bojí. A rok si, ako po roku dostanem takúto informáciu? No áno, že on sa bojí, že ten biznis, ktorý máme naplánovaný s tými smeťami a s tou komunálnou technikou, že ho vidí dosť ako taký neistý a že v ten prvý deň mi to musí povedať. Takže ja som v prvý deň v tej predstave toho podnikania urobil pre mňa vtedy najhoršiu možnú vec, ktorá dnes sa ukázala ako najlepšia možná. Ja som kúpil 50% vlastnej firmy za nominálnu hodnotu a zostal som úplne hotový, čo idem robiť ďalej. Takže som si obvolal mojich známych, potreboval som asistentku nejako rýchlo, takže som obvolal moje známej a náhodou jednu som natrafil, ktorá prišla na týždeň. Je to Renata Folová, ktorá je dodnes v Redoxe a z toho týždňa sa stala vlastne pre ňu ako celoživotná práca. Takže to boli takéto, ako dá sa povedať, že tie začiatky, ktoré vyzerali ako keby nejako projektované, ale v reále tak vôbec neboli ani plánované. Ale kľúčom bolo to naozaj, že nevzdať sa tú prvú prekážku, ktorá vznikla, ako teraz ďalej sám, tak sa s tým naozaj popasovať. Vedel som, že do tej bývalej firmy už sa vrátiť nemôžem a že musím ísť dopredu. A vedel som, čo chcem robiť, pretože mňa možno 2-3-4 roky predtým zaujal vysoký účet za smeti a videl som, že keď Slovensko vstúpi do Európskej únie, tak cena tých smetí, toho odpadu pôjde dramaticky hore. Tak som si to vypočítal, koľko takýchto šekov dostane 5,5 milióna ľudí, vynásobil a zhruba odhadol asi, že aký ten balík toho objemu v tom biznise sa bude pohybovať. A prišlo mi to veľmi perspektívne. Takže od toho samého začiatku som začal pracovať a predávať techniku, ktorá je spojená s odpadmi. To boli špeciálne stroje na smetiská, na skládky, ktoré hutnili tie smeti. A potom tá transportná technika, ktorá tie odpady vozí. Takže to bol ten začiatok. Takže prvý deň tvojho podnikania ti odišiel spoločník, ktorý dnes si môže asi búchať hlavu o stôl. A... Nie, myslím, že on nie. Skôr to robí jeho manželka. Aha, ok. On nie. Skôr jeho manželka. On je vysporiadaný so svojím životom. A mal úspešný ten život aj pracovne, aj súkromne. Je to šťastný človek. Ja mu budem do konca života vďačný, pretože ten krok by som bez neho neurobil v ten správny čas, ale o dosť neskôr a už by to bolo asi za iných udalostí, za iných okolností a možno by som ani nemal na začiatku hneď to šťastie na tých ľudí, ktoré som mal. Všetko to prebehlo tak v tom správnom čase, ako to malo byť a on si splnil tú svoju úlohu, že ma vlastne zbavil toho strachu ísť do slobodného podnikania, do neistoty, do toho, že môže prísť veľmi veľa zmien, ktoré nám môžu ten biznis ako ovplyvniť, zmeniť. V podstate človek ide do neistoty a ide do rizika, a dosť veľkého rizika. Ty vlastne hovoríš, že tie najväčšie prekážky sú v podstate darom. Ak som to správne pochopil. A mne v živote v podnikaní ublížili len dobré veci. To znamená, najväčšie obchody, najväčšie profity ma nikam neposunuli. Vytvorili ružovú bublinu. Vytvorili zdanie absolútnej spokojnosti. V tom období som sa nikam neposúval.
všetky posuny nastali len v ťažkých obdobiach a v krízach. Môžeš nám povedať, že prvé smetierské auto, ako to vyzeralo? Dnes ich vidíme desiatky na Slovensku, ale ako bolo to prvé? Ešte si pamätáš na to, keď si predal to prvé smetierské auto? Áno, prvé smetierské auto sme dodali mestu v Ráble. Áno. Bolo to obrovské, oranžové, v tom čase najväčšie smetierské auto na Slovensku. Paradoxne to auto, myslím, že funguje dodnes. Wow. Že to je ten paradox, že sa ich predalo stovky, ale je to, áno, od začiatku som mal plán a víziu pracovať s nemeckými spoločnosťami, ale nemecké spoločnosti ako lídri trhu ma nechceli. Čakali, až keď budeš veľký, Roman, tak príď. Ale na začiatku my ti síce veríme, držíme palce, ale my potrebujeme lídrov toho každého doma, toho každého trhu, takže som začal s Talianmi, Poliakmi, Čechmi a dá sa povedať, že toto prvé auto pre mesto v Ráble, to je z produkcie toho lídra. To úplne prvé auto. Nechcel som ho spomínať, ale musím ho spomenúť. Bolo od talianskeho výrobcu. Bolo to pre mesto Liptovský Hrádok a my sme sa báli, ja som nemal mechanikov, že ako budeme ho servisovať. A držím na to 2 roky záruku. No a tí ľudia v Liptovskom Hrádku prvý deň ho nabúrali. takže nám to uľahčili trošku a to bolo vlastne ako také zvláštne, že začínali sme s nejakou smolnou ako keby udalosťou, ale tiež to bola prekážka, ktorú sme ako prekonali a snažil som sa týchto Talianov nahradiť nejakou nemeckou prémiovou značkou a to sa podarilo až o 2 roky a tá nemecká prémiová značka v spojitosti už s novými kolegami a s vybudovaným novým tímom už posunula nás výrazne dopredu. Od začiatku som vedel, že to musí byť niekto z európskej trojky, že musíme sa spájať. Vedel som, že tu budeme robiť dobre, mal som veľmi dobrých mechanikov od začiatku, ale musíme mať aj top produkt. Niečo také ako Porsche. Vlastne hľadali sme to Porsche v tom Nemecku na tých výstavách a chvála Bohu, podarilo sa ho nájsť. My sme uhnali tých Nemcov. Prišli k nám v roku 2006, videli tu, sme mali ešte prenaté priestory. No chlapi, s týmto sa vojna vyhrať veľmi nedá. Ale veríme vám. A dnes na to úsmevne s tými Nemcami spomíname, že dnes máme 20. teda to bolo v roku 2004 a v roku 2006 tie priestory. Takže čo chvíľa oslavujeme 20. výročie tejto spolupráce práve s týmto lídrom. Dnes je to najväčšia firma v Európe, v tom čase nebola, bola dvojka. Dnes je absolútny, má 50% trhový podiel. Sú absolútne lídri v inováciách, v elektromobilite, vo vodíkových autách. Bolo to, dá sa povedať, bolo to aj šťastie. Na tom začiatku, možno to by som mal ešte zdôrazniť, je veľmi dôležité, aby sme mali aj šťastie. Ak dostaneme hneď obrovské polena pod nohy, ak prídu problematické prvé obchody, tak naozaj potom ten rozbeh môže trvať niekoľko rokov, na niekoľký pokus, nemusí to výjsť. To ľudské šťastie, ja mu dávam veľmi, veľmi vysoký význam, ale musíme mu ísť oproti. Pokiaľ budeme sedieť doma, tak to šťastie nás tak minie, tak prejde popred dom alebo firmu a my si ani nevšimneme, že tu bolo. Musíme cez tie dvere vykročiť mu v ústrety. Z toho, čo mi ty vlastne hovoríš, mi vyplýva, že musíš sa postaviť a ísť a vlastne ísť tomu šťastiu v ústrety. V prvom rade určite sa nevzdať, keď príde nejaký veľký problém a nevnímať ho ako stres a nevnímať ho ako teraz niečo, k čomu musí tá celá firma stresovať niekoľko týždňov, mesiacov. Ja vždy mojich ľudí vedem k tomu, že práve každá prekážka je príležitosť, ktorá nás, nie že môže, ona nás musí posunúť. A musíme na nej nájsť vždy niečo dobré. V podstate sú to príležitosti a dnes za tých 22 rokov činnosti mojej spoločnosti môžem povedať, že 90% tých problémov nás výrazne posunulo dopredu. Ja asi možno aj tie problémy ako keby vítam alebo na poradách sa teším. Áno. Fajn, dobre. Čo si vieme z toho zobrať dobré? V čom musíme urobiť zmenu?
Pri každej prekážke musíme urobiť, aj z dola, musíme urobiť novú zmenu. A tá prekážka, vďaka Bohu, nám pomohla tú zmenu urobiť. A naopak, to, čo som hovoril, my sme mali krásne roky, obrovské obraty v roku 2011-2012. Naozaj asi na vrchole pyramídy, keď mi veľa ľudí tlapkalo po pleci, no super. No tak tie roky nás to neposunulo vôbec nikam. Vytvorili sme si obrovské periny a tešili sme sa, ale to boli 2 roky ako keby hluché. Nechcem sa rúhať, ďakujem za to, že sa to podarilo. Ja som ako mladý chlapec, vlastne v tej firme sme dosiahli obrat 45 miliónov eur. A 2 na trhu za nami mala možno 10. Čiže to bol naozaj taký výstrel do neba. Získali sme trhový podiel skoro 90%, čiže znovu ti všetci tlapkajú, že máš tu vlastne ako keby monopol, že je to úžasné. Áno, a my sme vtedy asi 2 roky sa nikam neposunuli, lebo sme boli v tej ružovej bubline. Takže sme sa museli vrátiť ako keby naspäť. A museli sme, vďaka tomu, že sme rozvinuli aj naše portfólio, naše podnikanie, tak sme sa v niektorých činnostiach vrátili ako keby od piky na začiatok a to je to, čo potrebujeme. Vlastne potrebujeme stále si vytvárať nové výzvy. Nemôžeme robiť opakovane 100 rokov tú istú vec. Teraz je takou výzvou napríklad tá elektromobilita alebo tie vodíkové auta. Sme lídri na trhu a všetci očakávajú od nás, že budeme lídrami aj v nových témach. A tie nové témy, ktoré prichádzajú a majú veľmi veľa nevýhod, napríklad aj tá elektromobilita dnes je mnohými pranierovaná, tak my ju musíme otočiť na tie výhody. V malých autách, malé smeťarské auta majú obrovské výhody elektrické. Určite sú lepšie ako dízlové. Veľké nie. Veľké sú lepšie zatiaľ dízlové, ale ten vývoj pokročí. A z toho, čo mi hovoríš, mi vyplýva, že na to, aby si mohol jedného dňa kúpiť novú Panameru, ktorej si vlastne čerstvým majiteľom, tak si musel prekonať množstvo prekážok. A kedy prišiel ten moment, že si povedal, že odmením sa a kúpim si Porsche? Ja som si z prvých 10 rokov z firmy nevyplácal žiadnu dividendu. Ja som vlastne všetko, čo som investoval, a som kvázi nechával vo firme na rozvoj. Ja som absolútna konzerva. Ja som si raz v živote bral úver na vybudovanie areálu, ktorý som predčasne splatil. Všetky autá, ktoré sú vo firme, my nemáme ani jeden leasing. Nemáme kontokoreň, nemáme žiadne úvery. Ale nie teraz, keď už je dobre. Od samého začiatku. Takže vždy sme sa prikrývali len tou perinou, na ktorú sme mali. A toto považujem ako za veľmi silný odkaz, že zbytočne máme nulový úrok, najmä tomu na leasing, lebo je podporovaný fabrikou. Ja neviem, ako sa zmení tá situácia na trhu o rok, o 2. Dajme tomu, prišiel COVID a pre mnoho subjektov bol ten COVID likvidačný práve z toho dôvodu, že absolútne nečakali s tým, že im môžu spadnúť tržby na nulu. A čo potom s tými úvermi a s leasingami? A v tom covide som to pochopil, že fajn. My sme možno 15 rokov sa pripravili o x peňazí, že sme ich efektívne nevyužívali na tom peňažnom trhu a že sme sa financovali sami, ale cez ten COVID sme mali kľud. To bolo fajn. Takže toto moje nastavenie zostáva ako keby naďalej to vysoko konzervatívne a ja som si vlastne ani nič poriadne ako roky nedovolil. Lebo som si myslel, že robím s konzervatívnou klientelou, so samosprávou, že sa nepatrí mať nejaký veľký luxus, že žijeme v spoločnosti, ktorá vlastne luxus nevníma tak, ako by ho mala vnímať, ale vníma ho skôr emočne, že je tam mnoho ako negatív, takže byť ten poslušný, uzemnený nejaký román. Ale keďže ja som si na seba nakladal v podnikaní absolútne, tak ja som pred 6 rokmi vyhorel. Takže vlastne okolie moje nerozumelo mi, že Roman, ale máš všetko. Čo je to všetko? Splnil som si všetky sny. Profesne to bolo úplne úžasné. Natrafil som na najlepšiu ženu na svete, s ktorou som 31 rokov. Mám s ňou fantastické 2 dcery, ale prvá mi ušla, prvú som ani nevidel, lebo som budoval firmu. A to bolo aj cítiť, že vlastne naša staršia dcera vlastne tým aj dosť ako trpela. A mne to tak došlo neskôr a
A potom prišli tie otázky, Roman, pozrieš sa za seba, Lucián, a povieš si, k čomu je toto všetko? Ten vonkajší úspech je úžasný. Je fantastický, všetci ti tlieskajú, ale je to tá esencia života? Je to to, s čím radi spávame, super firma, a večer zaspávam, že super firma? Uh-huh. No vôbec nie. Tá esencia života je niekde inde, ja som nevedel kde. Takže ja som pred 6 rokmi, mal som 43, som vyhorel, tak ako mnoho iných podnikateľov alebo manažérov. A našťastie mal som šťastie, som sa dostal k skvelému kaučovi, jeden skvelý český kauč, ktorému som nastúpil na coaching a neskôr potom aj na výcvik, a ktorý mi ukázal tú esenciu života a ukázal mi ten rozmer toho života podstatne väčší, ako som ho dovtedy vnímal. Bolo to pre mňa znovu opäť veľké šťastie, že som natrafil na toho človeka a že vlastne som sa z toho dostal. Dostal som sa vlastnými silami a zároveň som si to vyskúšal na vlastnej koži, a to teraz učím mojich klientov, že to vyhorenie je požehnanie pre vás, že vlastne prídete na to dno a vlastne nikto vám nerozumie, pretože spĺňate všetky atribúty a predpoklady toho dokonalého muža, dokonalého podnikateľa, otca, navonok nemáte žiadny problém, ale v reále sa pozeráte za seba a poviete si, že toto je to. Nemôžeš sa ani sťažovať, pretože ti nikto nerozumie, a čo sa ty sťažuješ. Vlastne ty stratíš právo na sťažovanie sa. Ty stratíš právo na chybu, stratíš ináč dosť veľa práv. Takže pri tom vyhorení je veľmi kľúčové nájsť oslobodenie. Oslobodiť sa. A teraz ako sa oslobodiť? Ja som nebol u psychológa, psychiatra. Hľadal som kauča. Oslovil som na jednej akcii Adelu Vinceovú. Adela, nechcete byť môj kauč? Máte také rozumné reči, sa smiala, že ona by skôr potrebovala niečo podobné, že v tom čase, že vtedy. A sme sa ináč mimochodom vtedy dali dokopy a spoločne sme niektorých tých kaučov ako lúskali. Mali sme nejaké náhodné stretnutie so Zoltánom Demianom, to je veľmi renomovaný slovenský kauč, ktorý nemá žiadnu reklamu, bývalý svetový horolezec, a ktorý má také svojské prístupy, ale k nemu som sa napríklad nevedel dostať. Tak som sa dostal až cez Prahu k inému veľmi šikovnému človeku. A ako si vlastne, kedy prišiel ten moment v tvojom živote, keď si dovolil sám sebe sa odmeniť? Lebo ty si mi viackrát vlastne spomínal, že si sa bál tej verejnej mienky si kúpiť výnimočné auto, alebo si dopriať. Rozumiem. Že kedy sa to stalo, že si povedal, dobre, dnes je ten deň, kúpim si Panameru. No práve ten coaching mi pomohol, že vlastne došlo k takému vnútornému tomu oslobodeniu sa, že nebolo to len v hlave, že si môžem povedať, ale predsa môžem sa odmeniť. Že vlastne ja som sa ako keby za tie roky vždy trestal. Trestal? Za čo? No ja som pracoval, ja som dosiahol výsledok a namiesto toho, aby som sa odmenil, tak som pracoval ešte viac. Takže som sa trestal. Hej. Ale to mi došlo až neskôr. Hej. A vlastne som sa naučil pri tom systemickom coachingu, to je veľmi taký špecifický coaching, naučil som sa odmeňovať sa. To znamená zastaviť sa, poďakovať sám sebe, pozrieť sa na to, že sa môžem aj odmeniť. Uh-huh. A naučil som sa, musel som sa učiť sa odmieniať. Áno. A to napríklad to Porsche, to je tým výsledkom, že môžem si dopriať radosť a nemusím brať ohľad v podstate na čo som si to zaslúžil, som si to odpracoval a mám právo si urobiť radosť a tešiť sa z toho. Možno je to na prvý pohľad takto ako zložité, ťažko uchopiteľné, ale myslím si, že keď ma počúvajú podnikatelia alebo manažeri alebo ľudia v absolútnom výkone profesnom, tak vedia, o čom hovorím. O tebe je známe, že si jazdil iné prémiové nemecké značky a zrazu si prešiel na Porsche. A dnes, ako by si to zhodnotil, že keď to porovnáš s inými značkami, alebo či sa to vôbec dá porovnať, a ako sa vysporiadávaš s takou pozornosťou, ktorou Porsche so sebou nesie? A prečo si sa ty rozhodol vlastne spojiť sa s takouto značkou? Myslím, že tie
prémiové nemecké značky sa za posledných 20 rokov výrazne ochudobnili a strátili na tom, že sa rozbehli do obrovských modelových rád. A dnes vlastne všetky tie nemecké prémiové značky ich majú kvantum. A že vlastne pred nejakými 30 rokmi alebo 20 rokmi, keď tých modelových rád bolo menej, tak dokázali tomu svojmu biznisu dať oveľa, oveľa viacej a preto boli prémiové. Oni sa stali prémiové preto, lebo to robili dokonale a robili to na pár radách. Ale ich dobehlo to, že keď tie rady rozšírili a začali robiť aj autá v obrovských produkciách, dá sa povedať, nechcem povedať, že lacné, ale možno jednoduchšie autá pre široké masy. Asi tak, asi to je to správne. Pre masy. Tak oni vlastne prestali byť prémiové a doplatili na to práve v znížení, myslím si, že v znížení tej kvality, v znížení toho prístupu k tým klientom. A Porsche toto si zachovalo tým, že nešlo do obrovských produkcií a do rozšírenia toho modelového portfólia. Že v podstate zostalo v tej exkluzivite, bránim sa tomu slovu, ešte som sa to nenaučil dobre, ale zostali vlastne tou rodinnou spoločnosťou, kde aj tu vidieť, že je to stále vlastne ako keby rodinný tím. Tí ľudia, je tu nízka fluktuácia, ľudia sa veľmi dobre tu poznajú, rastú s tou značkou a o toto by prišli, pokiaľ by to Porsche robilo 20 modelových rád a išlo do 100 000 produkcií, tak prirodzeným spôsobom sa to nedá udržať, tento systém. Takže tento úžasný systém tejto rodinnej firmy a tej vlastne toho dôrazu na ten individuálny prístup, že tu každý klient, ktorý sem príde a vôjde, zažije ten individuálny prístup a zažije ho aj v servise. Zažije ho pri objednávaní auta, pri výbere, ja neviem, opcií, pretože najviac asi chlapov baví auta plánovať a vyberať a skúšať. Už keď je v garáži, áno, všetko je to pekné, ale to má to svoje čaro, ten výber toho farieb a materiálov napríklad. Takisto skúšanie, testovacie jazdy, to je to na tomto úžasné. A keď si zoberiem tento prístup napríklad aj tej prípravy toho výberu, tak u toho Porsche naozaj je výnimočný. Tých prémiových značiek ostatných vnímam veľký rozdiel. Zažil som ich do radu, všetky tie prémiové značky, ale nedá sa povedať, že dobré a zlé. Jednoducho sa ich rozhodli istou cestou rozšíriť tú masovú produkciu. A to zákonite prináša aj toto. Ja to beriem na mojej firme. My sme jediná firma v branži, ktorá robí hlavne techniku spojenú s odpadmi. A ja som to od začiatku pred 22 rokmi vsadil na jedinú kartu. Budem sa venovať jednej veci, ale budem ju robiť poriadne. A naša konkurencia robila okrem odpadov aj sypače, zametače, nakladače. A to potom, keď mám robiť 5 rôznych oblastí, aj keď stále je to technika, tak to nemôžem robiť 100%. A nám táto zameranosť, tá špeciálna zameranosť na techniku odpadársku vyšla. A som o tom presvedčený, že je to ako americkí právnici. Americký právnik nedokáže robiť ani 2 oblasti práva. Na Slovensku v okresných mestách robia právnici všetko, rodinné právo, trestné, obchodné, všetko. V štátoch nie. Takisto aj v západnej časti únie. Tí právnici robia len jednu oblasť práva. Na Slovensku to vidieť hlavne v Bratislave. Tu sú profilovaní právnici a skutočne ten právnik podá absolútny výkon v daňovom práve, v obchodnom práve. Je dokonalý, keď robí len to. Takže podľa mňa v každej oblasti má význam sa zamerať na tú úzkú špecializáciu a byť v nej takmer dokonalý. Ale potom si treba dávať pozor na to vyhorenie. Aha, takže teba vlastne Porsche oslovilo tým, že je tým, čím na začiatku bolo, tak je aj dnes. Áno, a myslím, že aj zostane. Luxusnou športovou značkou. Áno. A ma veľmi zaujímavé, to som chcel vždy vedieť, že keď si kupuješ Porsche, kedy bol ten moment, že si povie, že túto Panameru, nie túto 911, kedy to bolo, že áno, chcem tú Panameru. Ja si pamätám, keď si mi hovoril, že ty si kupuješ auto podľa toho, ako vyzerá na benzínovej pumpe na stojane.
Hej? Áno, to je najkrajší pohľad na auto, na benzínovej pumpe. Na stojane. Áno, keď idem k nemu, Večer, alebo keď stojím v ráde na platení a pozerám sa cez ten výklad na to svoje auto, tak sa na ňu usmievam. Aha. A tá Panamera tam vyzerala najkrajšie? Určite. Okay. Jednoznačne. Dobre. A večer či ráno? Alebo to jedno. nezáleží? To je úplne jedno. Okay. To sú také mini mozaiky z toho života. No. Že vlastne ten proces nákupu auta v Porsche, to plánovanie, to vyberanie tej opcie, farby, sedadiel ťa bavilo viac ako auto samotné? Tak som to dobre pochopil? Určite áno, ale zase aj to samotné auto. Ráno vstaneš a áno. Vidíš ten deň, zase veľa povinností, veľa stretnutí, alebo zase niekam bežať a sadneš v garáži do toho auta a tým, že tá garáž je relatívne malá a má takú akustiku svoju, hej. Naštartuješ to auto a sa usmeješ. môže pršať alebo hocičo, ale sa usmeješ. A to je podvedomé, to je automatické, takže predpokladám, že keďže som muž, chlap, a stále vo vnútri mám v sebe aj toho malého chlapca, možno to by som chcel ešte zvýrazniť, že všetci muži majú v sebe toho malého chlapca a nechávajú ho zaspať niekde. Je nutné ho mať prebudeného v sebe a uchovať si ho počas celého života, toho malého chlapca. Lebo len ten malý chlapec nám prinesie tú radosť. A pokiaľ ho necháme zaspať, a niektorí ho nechajú možno aj umrieť, tak budeme smutní a nebudeme sa vedieť tešiť z toho života. Ten malý chlapec sa dá rôznym spôsobom živiť. Vôbec to nemusí byť v žiadnom prípade Porsche. Môže to byť malé, drobné radosti počas dňa, ale je dôležité, aby každý chlap v sebe objavil toho malého chlapca. Opätovne. Ty si ma naučil jednu veľmi dôležitú vec, že treba sa pýtať správne otázky. A myslím si, že to je veľmi ťažké sa pýtať správne otázky. A podľa mňa je správna otázka v tomto prípade, že kým by si sa mal stať, aby si jedného dňa mohol kúpiť Porsche. Vieš mi dať nejakú radu na záver, že akým lídrom alebo kým by sa mal stať ten, kto nás pozerá alebo počúva, aby si jedného dňa mohol kúpiť Porsche a splniť si ten sen? Tak pokiaľ si odmyslím rentierov a výhry v športke alebo v nejakej lotérii, pokiaľ to sústredím na ten biznis, tak určite každý úspešný podnikateľ by sa mal takýmto spôsobom nejakým odmeniť, pokiaľ má rád auta. A nemal by sa hanbiť, nemal by sa báť, nemal by mať z toho nejaký nepríjemný pocit a mal by slobodne si to dopriať. To každý jeden, ktorý venoval veľkú časť života tej práci aj na úkor rodiny a deti mu vyrástli. A ten čas už nevráti k tým deťom. Čiže on sa nevie odmeniť tým, že tým deťom bude venovať viac času, keď už tie deti majú deti a sú preč niekde vo svete. Tak môže sa aspoň odmeniť takto čiastočne a tá odmena sa mu vrchovate násobne ako vráti. Vôbec sa to netýka toho, že sú to materiálne veci. My žijeme v materiálnom svete, žijeme v materiálnych pravidlách a naše odmeny môžu byť aj materiálne. Nemusíme to hrať stále na ducharinu a na nejakú, dá sa povedať, že taký ten duchovný rozvoj, ktorý nás presahuje. Tomu venujeme počas života kvantum času. Máme právo sa odmeniť ako chlapi, úspešný, šikovný, jedným nádherným, pekným športovým autom. A posledná rada na záver. Akú by si dal radu nejakému mladému človeku, aby raz si mohol kúpiť Porsche? Asi určite od malička vrátiť sa spätne. Ten mladý človek by sa mal vrátiť spätne do svojho detstva a premýšľať nad tým, v čom už ako dieťa mal ten najväčší talent. Každý sa narodíme s nejakým talentom na niečo. A dôležité je tento talent rozpoznať. A tento talent, ten mladý človek, keď ho ucíti, rozpozná, uvidí ho, tak tomu by sa mal určite životne, profesne venovať, pretože v tom
na čo má ten talent, bude určite v živote najlepší a bude sa vedieť najlepšie realizovať. Bude najúspešnejší práve vďaka tomu talentu. Samozrejme, ten talent nestačí. Druhým tým momentom, keď ten mladý človek ucíti, že má ten talent, dajme tomu na nejaké takéto fotografovanie, natáčanie napríklad, tak je pocit flow pri výkone tej práce. Ak vyberiem si prácu a nevnímam, koľko uplynulo času. Neviem to pomenovať, hodina, 2, neviem, netuším. Ma to baví. A tretia vec, a dávam tomu absolútne plnú pozornosť. Plnú. Tak to môže skončiť len a len dobre. Ten mladý človek dôjde k tej vlastnej krásnej sebarealizácii a toto je podľa mňa jediná cesta. Aby tí mladí ľudia si všímali v sebe ten svoj talent a išli tou cestou v spojení s tým stavom flow a s tým, že ich vlastne prácou sa stane ten koníček. Pred 30-40 rokmi to nebolo možné. Dnes to možné je. Takže nájdite svoj talent, príjmite nejaké rozumné riziko, napíšte svoj vlastný príbeh a kúpte si Porsche. Môže to aj tak byť. Ďakujem pekne, že si prišiel. Ďakujem. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie. Ďakujem.